Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zdravotný dozor. Získaj pomoc od čarodeja pri odrážaní útoku ogrov. Ogrovia musia zomrieť. Porovnaj svoje zdravie s časťou maximálneho zdravia, takže použiješ operátor delenia. To je tento symbol. Choď ku liečiteľovi a požiadaj o liečbu, ak si zranený. Máme tu cyklus Well True. Na riadku 4 si pomocou vlastnosti zdravie zistíme súčasné hrdinové zdravie a uložíme si ho do tejto premennej súčasné zdravie. Na riadku 5 si pomocou vlastnosti maximálne zdravie zistíme, aká bola maximálna hodnota zdravia nášho hrdinu a zistíme si z tejto maximálnej hodnoty polovicu a uložíme si tento výsledok do premennej prahová hodnota. Ak je naše súčasné zdravie, ktoré máme uložené v premennej súčasné zdravie, menšie ako je prahová hodnota, čo je polovica maximálneho zdravia, takže ak toto platí, tak máme ísť na X a povedať uzdrav ma. Tak presunieme sa na to X. Súradnice 65, 46. A ešte musíme povedať uzdrav ma. Inak máme útočiť. To znamená, musíme si nájsť nepriateľa, najbližšieho nepriateľa a potom na neho zaútočiť. No a skôr, ako stlačím tlačidlo odoslať, idem trocha zmeniť našu výzbroj, aby bola slabšia. Takže dám preč túto výzbroj, toto brnenie a použijem obyčajné. Dúfam, že to prežijeme, pretože chcem, aby sa hrdina vracal k čarodejovi na liečenie. Keď jeho zdravie klesne pod polovicu maximálneho zdravia. No ešte sme zabudli, že útočiť sa dá iba vtedy, keď je nepriateľ. Takže sem pridáme podmienku, ak je nepriateľ, tak zaútoč na neho. Odoslať. Takže máme plnú hodnotu zdravia, útočíme. Čakáme na ďalších nepriateľov. Kvôli tomu tam bola nutná tá podmienka if enemy, pretože sa nedá útočiť na nepriateľa, ktorý neexistuje. Vidíme, že náš hrdina sa teraz pomerne často musí vracať k čarodejovi na oblačiku, aby ho vylečil. Code Combat. Čarodejom na oblačiku je dobré veriť. V tejto lekcii sme pracovali s zabudovanými premennými zdravie a maximálne zdravie. Aby sme učili okamih, kedy sa náš hrdina bude vracať na liečenie.